Dnes je všeobecne známe, že s učením sa cudzích jazykov je najlepšie začať v čo najskoršom veku. V základnej škole v Bielom Potoku zoznamujú deti s angličtinou aj hravou a im prirodzenou formou. Už na prvom stupni základných škôl je výučba cudzích jazykov povinná. Malé deti sú schopné sa naučiť jazyk ľahko, ak sa pritom používajú správne metódy. V Bielom Potoku si vymysleli projekt, kde sa deti učia angličtinu tzv. CLIL metódou. Je to, dá sa povedať, taká naša priorita, aby žiaci sa aktívne učili anglický jazyk, aby sme ho dokázali prepájať do bežného života a do predmetov. Preto sme aj vlastne vymysleli tento English Day, aby deti interaktívne pracovali s jazykom. CLIL je metóda, ktorá navzájom prepája vyučovanie jazykov a iných predmetov. Vyučovacia hodina má teda dva ciele. Jeden sa zameriava na predmet alebo tematický celok a druhý na jazyk. Používame hry, používame piesny a niekedy nejaké obrázky pozeráme a takto, aby bolo veľmi ako interaktívne. Raz za 2 týždne príde do školy lektor, ktorý so žiakmi strávi tzv. English Day. Počas neho sa deťom lektor venuje v blokovom vyučovaní, kde si spoja niektoré predmety, napríklad matematiku a hudobnú výchovu. A učia sa ich v angličtine, hoci ešte úplne nerozumejú. Snažím to robiť, že rozprávam po anglicky, ale ukážem, že aha, teraz ideme toto robiť, tak tie ukažovačky tiež im pomôžu, aby rozumeli. 2-krát do mesiaca deti pracujú pod vedením anglického native speaker lektora a tiež pod vedením lektorky anglického jazyka, ktorí ich aj pomocou zábavných pracovných listov vedú k získavaniu praktických zručností a správnej výslovnosti. English Days sú pre deti zaujímavé, zábavné a netradičné. Páči sa ti takáto angličtina, ako máte na English Day? Áno, pretože sa tam hráme a nemáme domáce úlohy. Učíme sa nové slovíska a nové pesničky. Páči sa ti tento spôsob? Áno. Cieľom hravej výučby angličtiny je aj to, aby ju deti mali rady a nevnímali jej učenie ako povinnosť. Pilotný projekt angličtiny CLIL metódou v Belianke môžu realizovať len vďaka finančnej podpore občianskeho združenia Centrum Belanov a Združenia rodičov pri základnej škole Biely Potok.